Popoludne vám želám z mesta pod Savojskými Alpami dejiska svetového šampionátu v cestnej cyklistike. Horúce letné počasie a množstvo ľudí pozdĺž trate to charakterizuje atmosféru pred štartom pretekov jednotlivcov amatérov. 15 okruhov po 12,5 kilometra, celkom 187,5 kilometra, to je dnešné cyklistické menu. Na štart sa prihlásilo 205 pretekárov zo 42 krajín, ale v pelotóne chýbajú dvaja poslední majstri sveta, Olaf Ludvík, majster sveta a olympijský víťaz zo Soulu a Richard Vivien, majster sveta z Villachu z roku 1987. Ludvík si pred svetovým šampionátom na pretekoch o cenu Williama Tella zlomil zápestie, pricestoval do Šambery, ale zranenie nedovoluje, aby titul obhajoval. Je odštartované, takže 205 cyklistov sa vydalo na 187-kilometrovú trať na okruhu v Šambery. Ešte k Vivienovi. Richarda Viviena pripravila o štart samotná francúzska federácia, ako píšu miestne noviny. Francúzska federácia ho prihlásila ako 7. v domienke, že je úradujúcim majstrom sveta a ten môže teda štartovať ako 7. v družstve. Lenže úradujúcim majstrom sveta je Olaf Ludvík, takže Richard Vivien zásluhou vlastnej federácie nie je v pelotóne. No a miestne noviny s trochou irónie komentujú toto rozhodnutie francúzskej cyklistickej federácie. V pelotóne sú aj piati reprezentanti Československa. Nie všetky družstva využili možnosť postaviť šiestich, naši takisto len piati. S číslom 325 Miroslav Klaus, s číslom 328 Miroslav Lipták, s číslom 331 Ludek Štix, s 333 Václav Toman a s 336 Miroslav Vašíček. Štix, Lipták i Toman už štartovali na svetovom šampionáte. Klaus a Vašíček sú nováčikovia. Tak to bol krátky záznam zo štartu pretekov amatérov. Štart bol o štvrť na dve. Toto už je reálny pohľad do druhého kola. Vpredu je osamotený francúzsky pretekár Eric Pichon. V prvom kole išiel ten hlavný peloton pohromade, ale tí slabší už začali strácať v prvom kopci v tom veľkom stúpaní dlhom 2 km 700 metrov na Montagnol, takže tam začali prví odpadávať odzadu, ale ten peloton bol ešte stále veľký. Naši reprezentanti kontrolovali pozíciu na čele pelotónu, pretože taktika bola jasná od začiatku, si vybojovať dobrú pozíciu. Kto je v tom obrovskom pelotóne vzadu, tak ten vlastne nemá šancu vôbec zasiahnuť do vývoja pretekov. Takže jednoznačná taktika neustále byť vpredu. A tu je Eric Pichon, 23-ročný pretekár z Lyonu, známy aj československým priaznivcom cyklistiky. Je to víťaz tohtoročnej Bohemie. No a ten hlavný pelotón sa vzjazde z druhého kopca na trase dnešného okruhu Mont Carmel opäť trhá. Naši reprezentanti v tejto skupine nie sú. Tu je opäť pohľad na Pichona. V tom prvom kole kontrolovali pozíciu z našich chlapcov Štix a Toman. Štix sa aj v tomto druhom neustále zjavuje v popredí pelotónu. Je to okruh, ktorý by mal Luďkovi Štixovi vyhovovať. Je to okruh nesmierne náročný. Spomínal som kopec Montagnol, je to dlhé stúpanie, prevýšenie 7,5%. Tam sa teda bude lámať chlieb a navyše hneď potom nastupujú zjazdy, takže je to okruh, ktorý skutočne musí ten veľký pelotón roztrhať. Ťažko hovoriť o favoritoch, aj tento únik Erika Pichona je podľa môjho názoru predčasný. Pichon chvíľu čakal, či sa niekto nevydá za ním. Zatiaľ jazdí stále sám. Tam vľavo, v ľavom rohu obrazovky strata na tú ďalšiu štvorčlenú skupinu. Náskok na tú ďalšiu štvorčlenú skupinu, pretože je to tam. Je tam ďalší z Francúzov, je tam jeden z Talianov a reprezentant Nemeckej demokratickej republiky s číslom 279 Steffen Rein. A tu je celé hlavné pole, kde by mali byť všetci československí reprezentanti. Vidím ich tam, áno. V prvom kole bol pád.
Podľa toho, čo sme videli na televíznej obrazovke, nebol tam žiaden z našich. No a ten náskok Pišona na hlavný pelotón je už 50 sekúnd. Ale pri úniku Pišona vlastne na začiatku pretekov prišla nevdojak na úm myšlienka, vlastne spôsob jazdy Václava Tomana pred dvoma rokmi vo Filachu, kde takisto v prvej polovici pretekov unikol, dlho jazdil sám, aby nakoniec skončil vzadu. Aj na toto pri taktickej porade tréner Antonín Bartoníček našich reprezentantov upozorňoval, netreba hazardovať so silami, je to okruh, ako sa vyjadril náš reprezentačný tréner, doslova vražedný, ale všetci hovoria, že je pekný a v prvom rade, že je spravodlivý. Skutočne na tomto okruhu nemôže zísť náhodný majster sveta. Ešte k tým favoritom, akousi uvertúrou na svetový šampionát pretekov jednotlivcov boli preteky o cenu Williama Tella, tam v prvej časti si veľmi dobre počínal Miroslav Lipták, ktorý v časovke, v horskej časovke, skončil tretí len 8 sekúnd za Amplerom. No a podľa toho, ako ktoré družstva sa prezentovali na preteku Williama Tella, okruh favoritov možno hľadať v reprezentantoch Nemeckej demokratickej republiky, predovšetkým Amplerovi. Na Tellovi sa veľmi dobre ukazovali Kolumbíčania, reprezentanti Nemeckej spolkovej republiky. Do hry by mohli zasiahnuť aj reprezentanti Sovietskeho zväzu, najmä Tonkov a Polovníkov, teda dvaja, ktorí v tejto sezóne pretekali sa a trénovali práve vo Francúzsku, kde sa určite naučili spôsob boja pri jednorázových pretekoch, pretože vo Francúzsku sa možno povedať, každý týždeň ide množstvo jednorázových pretekov. Stále teda Erik Pišón, náskok 50 sekúnd na hlavné pole, ale je ešte len v treťom okruhu, ešte je do cieľa nesmierne veľa kilometrov. Keď sme pred pretekmi vlastne včera rozprávali skupinka československých novinárov, ktorá je tu akreditovaná v Šamberi s trénerom Antonínom Bartoničkom, padla aj otázka na to, prečo nemáme tu aj šiestého pretekára. Hovorilo sa predovšetkým o Padrnosovi, ktorý bol pripravený na časovku družstiev, ale nakoniec neštartoval a odcestoval domov. Práve Padrnosa chcel tréner Antonín Bartoníček zaradiť ako šiesto do družstva. Ide o mladého pretekára, ktorý to vie v kopcoch a navyše skúsil by si, určite by si skúsil tú atmosféru a nabral skúsenosti. Žiaľ, komisia, predseda komisie vrcholového športu, doktor Koštejn, tomuto želaniu nevyhovel, takže naši reprezentanti idú len piati. Výkonnostný cieľ našich, to už určite viete, jeden pretekár do 10. miesta. Už predpoludním na okruhu súťažili ženy, naše reprezentantky Kinčlová a Orvašová si počínali veľmi zdatne, ale viac vám nepoviem, pretože krátky záznam z predpoludnejších pretekov žien uvidíte v priebehu dnešného športového popoludnia. Ešte sa vrátim k tlačovke s Antonínom Bartoničkom. Podľa jeho názoru sú v nominácii v súčasnosti najlepší cyklisti, ktorých u nás doma máme a mohli by sa po tej záverečnej príprave presadiť. Pravda, v tej konkurencii to nebude vôbec jednoduché. Zatiaľ v histórii najlepšie umiestnenie československého pretekára v súťaži jednotlivcov, to je 6. miesto Luďka Štiksa vo Filachu. Naši nastupovali ešte aj s taktikou, okrem toho, že neustále byť vpredu, kde sa niečo deje, kde sa vlastne rozhoduje o vývoji pretekov, takisto musia o sebe vedieť, pretože v prípade, že by sa niekto dostal dopredu, potom tí ostatní musia tvrdo pracovať na lídra. Obrázky, ktoré poskytujú kamery francúzskej televízie, skutočne dávajú prehľad o tom, čo sa na okruhu deje. Francúzsky režisér má k dispozícii 10 stacionárnych kamier, 5 pojazdných na motocykloch a jedna kamera je na vrtuľníku.
No a samozrejme, ak sa objavia v priebehu prenosu nejaké tie výpadky obrazu, je to s tým, že signál, ktorý rovnako ako u nás pri pretekoch mieru ide z motocykla na vrtuľník, ten proste niekde narazí a nie je ten obraz čistý. Ale zatiaľ je to všetko v poriadku. Hlavné pole pohromade, vpredu Erik Fišón a pozrite sa, aké je to hlavné pole ešte veľké. Náš prvý vstup z pretekov jednotlivcov na svetovom šampionáte v Chambéry bude do 14. hodiny a 25. minúty, potom sa ozveme až 15.30. Tu je na druhom programe, tu je rozdiel medzi Fišónom a touto štvorčlennou skupinou, kde sme identifikovali Štefana Reina, 43 sekúnd. Rein je teraz na druhej pozícii. A tu je hlavné pole. Takže vpredu Erik Fišón, potom štvorica pretekárov a za ňou celé hlavné pole. Som spomínal, že reprezentácia Nemeckej demokratickej republiky tu nemá Olafa Ludviga, ktorý si zlomil ruku na pretekoch Williama Tella, tak v družstve NDR sú dvaja majstri sveta, Uwe Ampler, majster sveta z roku 1986 a Uwe Raab, majster sveta z roku 1983. No, Fišón by bol určite rád, keby sa teraz tá štvorčlenná skupina k nemu dostala, pretože v petici sa predsa len lepšie ťahá ako v samostatnej individuálnej jazde. Aj keď, a to je zaujímavý fakt, na tomto okruhu v prípade zjazdu má lepšiu pozíciu pretekár samotný alebo malá skupina, pretože tá môže ísť rýchlejšie ako obrovský peloton, kde vlastne ten, ktorý je už na 12., 15. mieste, musí siahnuť aj na brzdy. A ten zjazd z Montagnolu, kam práve teraz cyklisti stúpajú, tu je tá štvorčlenná skupina a tu už je na vrchole Erik Fišón. Víťazstvo na Bohemii je jeho zatiaľ najvýraznejším úspechom. No a Fišón už bude o chvíľu dostihnutý. Možno povedať, že Fišón vlastne túto skupinu počkal, pretože už som to hovoril. V petici sa ťahá lepšie. Takže kto tam je? 279 to je Štefan Rein. Je tam z francúzskych reprezentantov 238. 138 Thierry Bourguignon s číslom 94, to je reprezentant Kolumbie Jorge León Otálvaro Restrepo. Takže Kolumbínčaja v priebehu pretekov v tom úvode, v tej prvej časti pretekov potvrdzujú slova Antonína Bartonička, že sú pripravení dobre. Rein, francúzsky reprezentant Bourguignon, Kolumbíčan Otálvaro, je tam aj teda Fišón a toho štvrtého budeme identifikovať, toho piatého, teraz už v päťčlennej skupine budeme identifikovať o chvíľu a tu je hlavné pole, kde by mali byť všetci československí reprezentanti. Ak by sme mali tak trošku do úvahy zobrať priebeh pretekov žien, tak tam predpoludním sa stalo, že kto raz sa otrhol, tak už sa vlastne nikdy celé pole nespojilo, či skupiny, ktoré sa roztrhali. Na poslednej pozícii v tejto vedúcej skupine kolumbijský reprezentant Otálvaro. Kolumbínčania sa vždy vyznačovali vynikajúcimi vrchárskymi schopnosťami. Oni doma v podstate jazdia preteky zväčša do veľkých kopcov. Sú to po väčšine pretekári menšej postavy, ľahší pretekári, teda rodení vrchári. A tento kopec, tento okruh, to je skutočne okruh pre typických vrchárov. Dvaja Francúzi, reprezentant Nemeckej demokratickej republiky, Kolumbíčan a ešte ten jeden zatiaľ neidentifikovateľný, to je
vedúca skupina. Tým piatým podľa dresu by to mohol byť talianský reprezentant, aj keď rovnaké modré dresy, azúrové dresy ako Taliani majú dnes oblečené aj reprezentanti Uruguaja, lenže tí nepatria k silným cyklistickým krajinám, takže mal by to byť reprezentant Talianska. Pri tomto pohľade sú čísla nejasné, teraz je práve, mám taký dojem, že je to Talian na čelnej pozícii, ale to si počkáme, až nám kamera túto skupinu ukáže bližšie. Tu práve cyklisti dosahujú vrchol toho druhého kopca Mont Caramel, no a už budú mať len zjazd až do cieľa ďalšieho okruhu. Pečlená skupina, je to pomerne silná skupina, aj keď predsa len ešte na cyklistov čaká obrovské, veľké množstvo kilometrov. A je to pre cyklistu naozaj psychicky náročné, keď si uvedomí, že ten ťažký kopec Montanel, vlastne keď ho prejde raz, tak ešte ho čaká 11 krát. To je ale tvrdosť cyklistiky, ale v tom je aj krása takýchto okruhov. Takže budeme merať odstup päťčlenej vedúcej skupiny od hlavného poľa, kde by mali byť všetci československí reprezentanti. A možno povedať aj všetci favoriti, aj keď ťažko hovoriť o favoritoch, pretože preteky na majstrovstvách sveta, ako každé jednorázové preteky, sú vlastne veľkou, obrovskou lotériou. Stačí defekt, stačí pád, stačí technická chyba, stačí porucha na bicykli, no a všetky nádeje sú preč, pretože na tomto okruhu sa naozaj po defekte ťažko človek doťahuje do skupiny pred ňou. Tu je jeden z reprezentantov Veľkej Británie. Ten by mal byť pred tým hlavným polom, pretože stúpa na Mont Carmel s číslom 155. Je to David Cook, ten stráca na vedúcu päťčlennú skupinu 51 sekúnd a tu už je celé hlavné pole. Videl som tam jedného československého reprezentanta na chvíľu, myslím, že to bol Miroslav Lipták. Budeme sa po 1.05, to je strata hlavného pola. No a teraz ten prudký zjazd dolu, ktorý opäť natiahne hlavný peloton. Tu je jeden z našich reprezentantov. Mali by tam byť všetci. Tam je ďalší. Tretí z našich. Už skoro, možno povedať, v polovici hlavného pelotónu. Ten má ešte stále viac ako 100 pretekárov. Kolubíčan trošku stráca na tú skupinu pred ním, ale už sa po zjazde doťahuje znovu, alebo v zjazde do tej vedúcej skupiny. Takže stále je 5 pretekárov vpredu. A už by som rád identifikoval toho 5., ktorého sa nám zatiaľ nepodarilo identifikovať. Teraz je cyklista v modrom drese na druhej pozícii, Štefan Rajnca, obzerá tohto roku ako nováčik. Na pretekoch mieru si počínal, zdatne štartoval aj na pretekoch okolo Slovenska, ale bez väčšieho úspechu v celkovej klasifikácii. Ten druhý Francúz, ktorý je v tejto skupine, Thierry Bourguignon, je z parížského klubu, zatiaľ žiadne výraznejšie medzinárodné úspechy. A ani doma ich nemá veľa. Kolumbíčan vlastne od začiatku, ako sa štvorčlená skupina spojila s Pišonom, ako ju vlastne Pišon počkal, nestrieda, je stále na konci. Mám taký dojem, že práve aj na neho smeroval ten pohľad. No, takže kto to je? Pretekár v modrom drese. Ten sa práve obzeral na Kolubíčana, ktorý nestrieda, no a trošku ho súril, aby sa dotiahol do tej skupiny, a samozrejme aj on sa podielal na tom, že tempo tejto
vedúcej 5-člennej skupiny nebude klesať. Zatiaľ prevažne na prvých pozíciách a ťahajú tempo obidvaja Francúzi. Stefan Rein, ten tiež sa menej objavuje na čele tejto skupiny a je tam často aj ten muž, ktorý je tam teraz zatiaľ neidentifikovateľný, stále nemôžeme identifikovať jeho štartové číslo. Snáď až prídu pretekári do priestoru štartu a cieľa a budú mať za sebou ďalší okruh. Tu je hlavný peloton, ktorý stíha tú vedúcu 5-člennú skupinku. Bude zaujímavé zistiť, aký je náskok vedúcej petorky na hlavné pole. A tu je ešte medzi hlavným poleom a vedúcou 5-člennou skupinou spredu reprezentant Veľkej Británie David Cook, ale toho zdá sa o chvíľu hlavné pole pohltí, ktoré evidentne zvýšilo v závere tohto okruhu tempo a vydalo sa stíhať vedúcu petorku. Áno, už je vlastne reprezentant Veľkej Británie David Cook na čele pelotónu a teraz vyrazil jeden z Holandianov, podľa dresu by to mal byť. Cook sa za neho zavesil a táto dvojica je niekoľko metrov pred hlavným pelotónom. Naši potom prvom kole sa akosi stiahli z tých popredných pozícií v hlavnom poli. Sú v pelotóne, ale roztrúsení vlastne po tej celej dĺžke hlavného pola a všimnite si, ako je to hlavné pole natiahnuté. Pretekári prídu o chvíľu do priestoru depa, tretieho depa, na trati sú tri depa, kde môžu si pretekári vymeniť bicykel. Na trati chodí len mechanický neutrál firmy Mavic. Bolo by dobre, keby sa kameraman francúzskej televízie priblížil tým trom pretekárom, ktorí sú teraz vpredu tejto skupiny, aby sme konečne už mohli identifikovať toho zatiaľ pre nás neznámeho. Ten je neustále vpredu, takže kamera sleduje túto skupinu v podstate zozadu, takže stále nemôžeme identifikovať toho pretekára, ktorý sa, možno povedať, spolu s Francúzmi, Pichonom a Bourguignonom stará o tempo. Vedúca 5-člená skupina je už v priestore cieľovej rovinky. Teraz zatočila doprava do cieľovej rovinky. Na prvej pozícii jeden z Francúzov. Ale tá skupinka, možno povedať, ide stále pohromade. Občas sa síce trošku rozdelí, ale potom sa znovu spojí. Je to štartové číslo 200, áno. Je to talianský reprezentant Stefano Zanini, teda tým piatým pretekárom v tej vedúcej skupine. A tu je David Cook a spolu s ním jeden z reprezentantov Holandska s najväčšou pravdepodobnosťou, ktorí sa odpútali od hlavného poľa a vydali sa stíhať vedúcu petorku. Tam ľavo dole opäť strata tejto druhej dvojčlenej skupiny na vedúcu pozíciu 5-člennej skupiny. A tu je hlavný pelotón. Spolu s Davidom Cookom je to štartové číslo 240. Štartové číslo 240, to je, áno, reprezentant Holandska Raymond Mays. 59, už cez minútu je strata hlavného pola, to zatiaľ akoby príliš nebralo vážne únik tých pretekárov. Predu pozerám sa, kde sú československí reprezentanti.
Malý troch som s určitosťou videl v hlavnom poli. Zopakujme si teraz, že 12 kôl pred cieľom je vpredu 5-člená skupina, v ktorej sú dvaja francúzski reprezentanti, Bourguignon a Pichon. Reprezentant Nemeckej demokratickej republiky Stefan Rein. Reprezentant Kolumbie Ottalvaro. A reprezentant Talianska, štartové číslo 200. Tak nie je to Stefano Zanini, ale je to Alberto Pastera. Stefano Zanini má číslo 202. No a keď sa tak pozerám na túto skupinu, tak tá zatiaľ ešte nezačala jazdiť systémom jazdy skupiny, že by sa pravidelne chlapci striedali na prvých pozíciách. Najviac ťahajú dvaja Francúzi a Talian, Stefan Rein, málo kedy. No a Kolumbíčan, ten, ako sa vraví, visí tejto skupine na chvoste. Až teraz sa dostal do predu, pretože začína stúpanie na Montmagnol, no a v stúpaní a v kopcoch, tam už som to spomínal, tam sú Kolumbíčania doslova vynikajúci. Strata viac ako minútu pelotónu, tá už čosi hovorí, aj keď stále mám taký dojem, že ani tento únik pečlenej skupiny ešte nebude tým rozhodujúcim na trase dnešného okruhu. A tu je dvojica, ktorá sa zatiaľ márne pokúša dostihnúť vedúcu petorku, to je Cook a holandský reprezentant Meijs. Raymond Meijs. Štartové číslo 240. Vôbec po olympijských hrách v Soule došlo veľa zmená v amatérskom pelotóne. Mnohí pretekári zo západných krajín opustili amatérsky pelotón a prestúpili k profesionálov. Obidvaja medailisti zo Soulu, reprezentanti Nemeckej spolkovej republiky Gröne a Hen. Takisto aj sovietskí reprezentanti, tá 14, ktorá prestúpila do profesionálneho tábora, aj tí už chýbajú v amatérskom pelotóne. Prišli však nové mená. No a najmä pre tých pretekárov z tých krajín, kde je aj proficyklistika, sú amatérske majstrovstvá sveta tou najlepšou príležitosťou vybojovať si vstupenku do profitábora. To samozrejme vedia aj obidvaja Francúzi. Bourguignon i Pichon. Bourguignon, ten má 26 rokov. Tu je kolumbijský reprezentant. Stefan Rein. Jeden z tej novej, mladej generácie reprezentácie Nemeckej demokratickej republiky. A Bourguignon, ten sa znovu pokúša o únik aj z tejto vedúcej skupiny. Tu je Pichon, ktorý celé jedno kolo vlastne jazdí osamotený. Tento raz nastupuje Bourguignon a všimnite si, ako pozdĺž trate je nesmierne množstvo ľudí. Všeobecne sa predpokladá, že najmä zajtra, kedy budú preteky profesionálov, sa počet tohto 57 tisícového mesta zväčší prechodne troj až štvornásobne. Ale aj dnes je tu už nesmierne veľa divákov. Cyklistika je vo Francúzsku veľmi populárnym športom, predovšetkým tá profesionálna, to treba priznať. Ale zaujímavý zážitok sme zažili vlastne už včera v meste, kde pozdĺž trate už boli ploty oddelujúce trať od vlastne od ostatných ulíc. No a tam už stáli organizátori a vyberali vstupné včera večer, pretože ľudia si už včera večer chceli nájsť výborné miesto, odkiaľ by mohli v pokoji sledovať preteky. Cook s Holandianom Meijsom sa stále márne snažia dostihnúť túto vedúcu 5-člennú skupinu a doplniť tak túto skupinu na 7-člennú, čo už by bolo pomerne dosť na to, aby sa táto skupina mohla zoradiť a mohla
čosi urobiť vo vzájomnej spolupráci. Náskok 41 sekúnd. To by mal byť náskok na dvojicu Cook a Mays. Tu je hlavný peloton. Francúzom samozrejme tento vývoj pretekov vyhovuje, pretože majú vpredu nielen jedného, ale dvoch pretekárov. A znovu sa kto si pokúša o únik z hlavného pola, pokúša sa dostať sa bližšie k vedúcej pečlenej skupine. Bol to modrý dres, mohol to byť ďalší Francúz. Alebo Belgičan. Štvrté kolo z celkových 15 absolvujú v týchto chvíľach cyklisti na svetovom šampionáte v Chambéry. Tu je vedúca skupina. Kolumbíčan, ako náhle sa vyjde na kopec, ako náhle sa ide dolu z kopca, už sa zaradí na posledné miesto v tejto skupine. Ale v kopci zase potiahne. Tempo tejto skupiny drží, momentálne ťahá talianský reprezentant Passera. Ďalšie stúpanie, ktoré čaká teraz na cyklistov, okruh. Ten bol v podstate každý deň pred svetovým šampionátom v plnej permanencii. Jazdili na ňom nielen tí, ktorí sa pripravovali na preteky, či už amatéri, profesionáli alebo ženy, ale množstvo turistov. No a až nám niekedy pri pohľade na mladých chlapcov, mladých Francúzov bolo ľúto našich mladých cyklistov, pretože to vybavenie, ktoré majú mladí Francúzi, ktorí len turisticky vlastne jazdia, ale aj tí starší, ktorí pestujú cyklistiku ako turistiku, tak to môžu naši pretekári, naši mladí cyklisti, ktorí by chceli robiť tento šport súťažne, naozaj len závidieť. Materiál je materiál, ale nie je všetko v materiáli. V prvom rade u pretekára rozhodujú jeho schopnosti cyklistické, vlastnosti, vôľa a tvrdosť samých voči sebe. No a v tomto má náš domáci peloton čo doháňať. Obrázok stále rovnaký, vstúpaní vpredu pečlená skupina, ale tu už je hlavné pole, to znamená, ak kamera niekde nepustila Holandiana a reprezentanta Veľkej Británie, tak tí by už mohli byť v hlavnom poli. A tu je hlavný peloton. Ťahá švajčiarsky reprezentant, je tam aj druhý Švajčiar. Znovu pohľad, prestrih na vedúcu skupinu. Kolumbíčan tento raz aj v kopci trochu stráca. Áno, hlavné pole a podľa tých prestrihov možno konštatovať, že tí dvaja pretekári, Holandian Mays a reprezentant Veľkej Británie David Cook, už splynuli s hlavným polom. A svahy a stráne sú doslova obsypané priaznivcami cyklistiky. Nie sú to len samozrejme Francúzi, ale aj priaznivci tohto športu z vedľajších susedných krajín, zo Švajčiarska, invázia Talianov, invázia divákov a priaznivcov cyklistiky z Nemeckej spolkovej republiky. Tu je s číslom 51, to je Belgičan Michel Stas, ale to by mal byť v podstate záver hlavného pola, ten sa mi nezdá, že by bol vpredu. Áno, ten Belgičan zaostáva. Je možné, že je to ten Belgičan, ktorý sa pokúsil odskočiť z hlavného pola, nepodarilo sa mu to a nakoniec zaostáva. Alebo je to muž pred hlavným polom, to ťažko posúdiť, lenže podľa štýlu jazdy to nie je pretekár, ktorý by stíhal vedúcu skupinu. Ťažko pretáčal pedále. Jedno je isté, že vpredu je
Práve táto petica, zopakujem ešte raz mená, dvaja Francúzi, Bourguignon a Pichon, reprezentant Kolumbie, Jorge León Otálvaro, reprezentant Nemeckej demokratickej republiky, Stefan Rein a Talian Alberto Passera. Pohľad na hlavné pole, hneď prestrih na vedúcu skupinu. Už pomerne dosť kilometrov je tento pohľad rovnaký. Vpredu petica, za ňou hlavné pole, ktoré zatiaľ podľa môjho názoru a podľa toho, ako máme možnosť vidieť, len niekedy zrýchli a niekedy to vyzerá, ako by sa už vydalo stíhať vedúcu skupinu. Aha, takže predsa len opäť si kamera našla reprezentanta Veľkej Británie a reprezentanta Holandska, ktorí by teda stále mali jazdiť za vedúcou petorkou. A tu vidíme, že hlavný peloton je už blízko, tak povediac, na doraz Holandianovi a reprezentantovi Veľkej Británie. No a ten náskok sa stále pohybuje okolo jednej minúty. Náskok petice na Holandiana s reprezentantom Veľkej Británie 1.04, o čosi viac náskok na hlavné pole. Ale mám taký dojem, že v najbližších kilometroch a práve v tomto zjazde už asi hlavný peloton dvojicu pred sebou dostihne. Naši reprezentanti, ktorých bolo vidieť v prvom okruhu, ktorí si teda podľa taktických pokynov vybojovali tú dobrú pozíciu, hneď po štarte zatiaľ v strede pelotónu zatiaľ nevystrčili rožky. Tam bol Miroslav Lipták. Takže končí sa náš prvý vstup pomaly z priebehu pretekov jednotlivcov na svetovom šampionáte v Šamberi. Skonštatujeme, že vpredu vo štvrtom okruhu je päťčlenná skupina, kde je francúzsky reprezentant Bourguignon, jeho krajan Pichon, kolumbijský reprezentant Otálvaro, Passera z Talianska, Rein z Nemeckej demokratickej republiky. Za ňou dvojica pretekárov, na ktorú sa pozeráme, Holandian Meus a reprezentant Veľkej Británie Cook. Obidvaja sa obzerajú, kde je hlavný peloton. Ešte to skúšajú, aby sa vzdialili pelotonu. No a potom celé hlavné pole, kde by mali byť, čeme sa na švédskeho reprezentanta číslom 294 Alena Andersona. Ale tu je čelo, ktoré sa vytvorilo v predchádzajúcom 12. okruhu. No a v tej vedúcej štvorčlenej skupine je Dominik Krieger, reprezentant Nemeckej spolkovej republiky, Joachim Halubčok, reprezentant Polska, je tam znovu v tej vedúcej skupine francúzsky reprezentant Pichon a samozrejme, keď je niekto vo vedúcej skupine, tak to musí byť niektorý z Talianov a tentoraz je to Bortolami. Takže táto skupina sa utvorila v predchádzajúcom 12. okruhu. Pretekári už sú v okruhu 13. To znamená, že keď ho absolvujú, budú mať pred sebou záverečné dva okruhy. Československí reprezentanti ďaleko vzadu. Peloton už nemožno vôbec nazvať pelotónom, pretože je to roztrhané na veľké či menšie skupiny a situácia sa neustále mení. Veď ešte v predchádzajúcom kole, keď sme sa lúčili, lepšie povedané v predchádzajúcich kolách, v našom druhom stupe bola vpredu šestica pretekárov Castro, Meis, Pichon, Depaiva, Brandini a Gualdi. Gualdi začal strácať, ten, ktorý bol dlho v samostatnom úniku. Potom sa na túto skupinu dostali Halubčok, ďalší Talian Tarocco, no a prišli ďalší a ďalší, lenže pri ďalšom zostúpaní sa dopredu dostala táto štvorica, ktorá momentálne je na čele celých pretekov.
Poliaci, samozrejme, ktorí dlho takisto nemali nikoho vpredu. Jaskula bol tak v tej druhej, tretej skupine, teraz ožili, pretože majú vpredu Halupčoka. Medzi tým dostali sme správy po jednotlivých kolách od zboru rozhodcov. Zdali už ďalší reprezentanti Sovietskeho zväzu. Zdal Davidenko, zdal Bankin. Ale je zaujímavé, nie som si síce istý, ale mám taký dojem, že som v predchádzajúcich minútach videl na trati číslo 348, a to je Pavel Tonkov, ktorý je v protokole po štvrtom kole vedený ako zdal. Takže ťažko povedať. Je pravda, že rozhodcovia majú dosť problémov na tomto okruhu, pretože aj v poludňajších pretekoch žien sa stalo, že neustále držali vo vedúcej skupine pretekárky, ktoré tam vôbec neboli. No a tu je švédsky reprezentant Allen Andersson, ktorý jazdí v podstate za tou štvorčlenou skupinou a už sa k nej dostal. Takže utvorila sa nová skupina, päťčlená, do ktorej tým pôvodným štyrom prišiel Andersson. Možno povedať, že preteky začal robiť taliansky reprezentant Gualdi, ktorý sa vydal do samostatného úniku, a bol to vlastne on, ktorý vyprovokoval pelotón k tomu, že ho začal stíhať, že sa trhal, že vznikali skupiny a znovu zanikali. V každom prípade teraz je na čele petica Krieger, Nemecká spolková republika, 7. číslo 283, 191 to je Bartolomi, z Talianska 150 Pichon, a znovu k ním prichádza ďalší reprezentant, tentoraz Kolumbíčan s číslom 97, to je Oliveiro Rinson. Oliveiro Rinson, teda za tou vedúcou päťčlennou skupinou. Najmä stúpanie na najvyšší bod na Montagnolo, to dlhé stúpanie v dĺžke 2 km 700 metrov, to neustále v každom kole, vlastne ako sa blíži záver, poprehadzuje zloženie skupín. Tu je ďalšia štvorica, ktorá je za tou vedúcou skupinou. Pred nimi by mal byť ešte kolumbijský reprezentant a ďalší dvaja. Áno, Kolumbíčan je, nie, to je reprezentant Francúzska, 149, to je Christophe Manen, a číslo 10, to je Daniel Castro z Argentíny, ten už bol v tej skupine. Takže vidíte, neustále sa to mení, režisér francúzskej televízie sa snaží poskytnúť v podstate dianie o tom, čo sa deje na celej trase, strieda vedúce skupiny s tými zadnými. No a sotva sa pozrie znovu na čelo, už je tam ďalšia zmena. Trošku samozrejme to stráca na prehľade, ale jedno je isté, že tu je vedúca skupina, do ktorej dorazil už spomínaný kolumbijský reprezentant Oliveiro Rincón Quintana. A možno očakávať, že v podstate sa k tejto skupine vstúpaní na najvyšší bod pridajú ďalší. Tu je Castro a spomínaný reprezentant Francúzska Christophe Manen. Tí už nemajú ďaleko od vedúcej skupiny. A ďalšia skupina, naozaj ten peloton je roztrhaný. Na Frankfurte neustále sa situácia mení. Nemení sa však situácia pre československých reprezentantov. Tí sú ďaleko vzadu a pred minútami, pred pár desiatkami minút sme videli Václava Tomala, ktorý šiel v jednej tej zo zadných skupín a absolútne bez záujmu odovzdanie. No, sledujeme dnes naozaj veľmi dramatické preteky. Vlastne od prvého kola sa čosi dialo, od druhého kola únik striedal únik, skupiny sa menili. A čím viac sa bude blížiť cieľ, tým samozrejme to vzrušenie bude ešte narastať a tí, ktorí ešte majú síl, sa budú zo všetkých síl snažiť
dostať sa na pozície, ktoré zaručujú dobrý výsledok. Teraz práve okolo nás pešie Václav Toman v skupinke, kde je aj sovietský reprezentant Oleg Polovníkov. Už išli odovzdane, už vedia, že preteky sú pre nich stratené. Prepáčte, drobné výpadky obrazu sú spôsobené v spojení medzi pojazdnými motocyklami a vrtuľníkom, ktorý je vlastne ako taký retranslačný bod. Ten terén je dosť kopcovitý, veľa stromov, takže je to celkom pochopiteľné. A ostatne poznáme to aj s pretekou mieru. No a dvaja, Francúz Manén a Castro z Argentíny, už sú naozaj na dohľad vedúcej šesťčlenej skupiny. Teraz Dominik Krieger na prvej pozícii, za neho sa zavesil Joachim Halupčok, potom je tam taliansky reprezentant Bortolami, mal by tam byť za nimi reprezentant Kolumbie, Oliveiro Rincón a Pichon, reprezentant Francúzska. Ten si naozaj zaslúži dnes veľké uznanie, pretože v podstate len chvíľu jazdil trošku vzadu. Inak neustále útočil, neustále bol v čelnej skupine, neustále sa o čosi pokúšal, ostatne ako jeho reprezentační kolegovia a ostatne tak ako reprezentanti Talianska. Pred pár minútami, niekoľko kilometrov dozadu, bola veľká skupina, kde boli všetci Taliani. Bola to asi 20-člená skupina a boli v nej všetci reprezentanti Talianska. Taliani dnes majú deň, vlastne v žiadnej skupine nechýbal niekto z Talianov. Takže šesťčlenná skupina v úniku, ale nemožno povedať, že už by mala vyhraté, pretože za ňou sú ďalší pretekári a máme sami možnosť vidieť, že v priebehu kilometrov sa z ničoho nič v tejto skupine vždy niekto pridá. Pretekári sú na ceste už viac ako 4 hodiny. Odmeriame si čas, tu je tá vedúca šestica, tu je francúzsky reprezentant Manín a Castro. Tu je ďalšia dvojica, už si ju kamera nevšíma. Bol tam znovu jeden z reprezentantov Talianska a jeden z Francúzov. Krieger pri zjazde na prvej pozícii, za ním Pichon. To je teda vedúca dvojica. Tu ju máme, dvojicu, ktorá sa dostala na vrchol toho stúpania. Reprezentant Talianska, strata 45 sekúnd. Za ním reprezentant Nemeckej spolkovej republiky. Reprezentant Sovietského zväzu, to by mal byť Teteriuk, ktorý jediný zo sovietských reprezentantov jazdí vpredu. Ďalší Švajčiar, ďalší reprezentant Talianska, pretekár Nemeckej spolkovej republiky a myslím, že to bol Gualdi na tej poslednej pozícii v tej malej trojčlenej skupine. ...97 má reprezentant Kolumbie Oliveiro Rincón, ktorý je v tej vedúcej šesťčlennej skupine. Tá sa, vidíte sami dobre, pri zjazde z Montañolu roztrhala alebo roztiahla do veľkej dĺžky. Je to obrázok, ktorý v podstate vidíme neustále v priebehu dnešných pretekov. Trhá sa vlastne tá skupina do kopca, pretože tí, ktorí vedia do kopca, tak tí si samozrejme nenechajú újsť možnosť pokúsiť sa o čosi do kopca, no a tí, ktorí zase sú lepší z kopca, tak tí zase to skúšajú práve v zjazdoch. Kolumbíčania, tí sú vynikajúci vrchári, ale ako si trošku slabšie sú pripravení technicky pri jazde z kopca, takže zväčša Kolumbíčan, ktorý je aj vo vedúcej skupine, v zjazde stráca. No a je tu Castro a je tu reprezentant Francúzska, ktorí sa vlastne dostali na čelo. Nie. Áno, nie, tu je čelo. Tam je Krieger, tam je Halupčok a jeden z Francúzov, Halupčok, nastupuje. Je to od neho obdivuhodný výkon, veď Joachim Halupčok bol v striebornom družstve Polska v časovke na 100 kilometrov. To by mal byť
Kolumbijský reprezentant 92 km risko, 99 km za hodinu. Takou rýchlosťou ide kolumbijský reprezentant. Ale má stratu v tomto zjazde na 5 spolujazdcov v úniku. Tu je Halupčok. Pretekári sú už v tom esíčku. Halupčok, Krieger, Pichon, Bortolami, Anderson. Taká je vedúca 5-člená skupina. Trochu stráca kolumbijský reprezentant Rinson. Dopredu teraz nastupuje Talian. A kde je Halupčok? Halupčok by mal byť pred touto skupinou. Áno, Halupčok je tu. Halupčok má náskok asi 15-20 metrov pred ďalšími 4 jazdcami. Na druhom mieste talianský reprezentant, potom Francúz. Tu je Joachim Halupčok. Halupčok sa pokúša nastúpiť, už zdolal to druhé prevýšenie, to druhé stúpanie na Mont Carmel a tu je ďalší Francúz Manín a reprezentant Argentíny Castro. Tí ešte sa nedostali na tú skupinu. Vpredu Halupčok na prvej pozícii, až pretekári prejdú do cieľa, budú mať pred sebou posledné dve kola, posledných 25 kilometrov z tých 187 kilometrov dnešných pretekov. Ale tých 25 kilometrov, to je ešte veľmi ďaleko, ešte sa všeličo môže udiať. Halupčok získal náskok, kamera ho teraz hľadá, tá kamera umiestnená na vrtuľníku, bol to ostrý nástup. Tam je Halupčok, tu je Halupčok, no, ten jeho náskok je výborný a už sľubný. Treba pripomenúť, že Joachim Halupčok, ten je vynikajúcim vrchárom. Na začiatku tejto sezóny povedal, že by rád vyhral preteky mieru i majstrovstvá sveta v pretekoch jednotlivcov. Preteky mieru, to sa mu nepodarilo, ale bol medzi najlepšími. No a teraz je v samostatnom úniku. Už to možno považovať za samostatný únik, ale pripomínam ešte raz, viac ako 25 kilometrov do cieľa. A to je v cyklistike ešte naozaj dlhá trasa. Joachim Halupčok, mladý, nádejný pretekár Polska, ktorý samozrejme jazdí aj preto, aby si svojím výborným výkonom a svojou výbornou sezónou vydobil miestenku do polského profesionálneho celku Exbud. Jeho tréner Richard Čurkovský pomáha dnes kolegovi komentátorovi polskej televízie. Tu je Halupčok. Za ním ďalšia štvorica pretekárov. Joachim Halupčok už je v cieľovej rovinke. Takže Halupčok prejde ako prvý cieľom tohto 13. kola. Už je tu jeho náskok pred ďalšou štvoricou pretekárov. Nie je ešte veľký, lenže Halupčok zdá sa má dosť síl. A tu je štvorica jazdiaca za Halupčokom. Je tam Krieger z Nemeckej demokratickej republiky, Pichon, Anderson a Bortolami. Takže Joachim Halupčok na veľké vzrušenie kolegov, komentátorov z Polska, ten je na prvej pozícii. A tu je skupina dvojčlená, ktorá sa zatiaľ márne snaží dohnať čelo celých pretekov. Reprezentant Francúzska Manín a Castro z Argentíny, ale pred nimi je ešte kolumbijský reprezentant Rinson. 47 sekúnd strácajú Castro s Manínom na Joachima Halupčoka. Československí reprezentanti ďaleko vzadu.
A už je jasné, že ani záverečná disciplína svetového šampionátu cestárov v Šamberi neprinesie zlepšenie nálady do československej výpravy. Bude sa treba skutočne veľmi zamyslieť nad tým, ako sa jazdí u nás. Na okolo Slovenska, možno si to spomínate z našeho vysielania, sa cyklisti sťažovali, že preteky sú ťažké, že sú kopcovité. Ospravedlňovali pomalšie tempo tým, že sa tak jazdí aj v zahraničí. Joachim Halupčok má za sebou 100 km časovky. A pozrite sa, akým tempom vlastne jazdí. Má za sebou už viac ako 150 km. Nie, len v tvrdosti a náročnosti voči sebe je cesta k úspechu. Vybuchli aj reprezentanti Nemeckej demokratickej republiky od Ampera, od ktorého sa čakalo, že by tu mohol čosi urobiť, veď je to okruh ako stvorený pre neho. Ampler, ten jazdí takisto vzadu. Lenže pre týchto vpredu, pre tých sa začína tá najtvrdšia práca, už si vybojovali dobré pozície. Už majú dobrú pozíciu pre dobrý výsledok. Len teraz treba túto pozíciu dotiahnuť až do cieľa posledného okruhu. Tu je Joachim Halupčok. Vrchár, ako sa patrí. V lani sa poprvý raz predstavil v medzinárodnom pelotone na pretekoch okolo Slovenska a hneď sa stal najlepším nováčikom. Skončil šiestý. Tohto roku bol na tom ešte lepšie. Je to pretekár LKS Ziemia Opolska. No a Joachim Halupčok sa snaží o to, aby si vypracoval náskok, pretože nie je práve najlepším špurtérom, tu ho máme. Teraz prešiel okolo nás v skupine jednej z väčších skupín náš Ľudek Štik. Lenže je to málo. Je to málo, je to strata už takmer 2 minúty. Joachim Halupčok je vlastne v predposlednom okruhu. A už z neho ukrojil dobrých pár kilometrov z celkovej dĺžky 12 km a 500 metrov na jeden okruh. Jeho náskok pred prenasledovateľmi je 38 sekúnd. A to urobil v podstate Joachim Halupčok za pol kola. A treba si uvedomiť, že vzhľadom na to, že je vynikajúcim časomkárom, to znamená, že je aj vynikajúcim tempárom. Halupčok tesne pred cieľom 13. okruhu naozaj vyrazil ako blesk a nechal za sebou zostávajúcu štvoricu. Ale únava sa hlási. Nie sa čo čudovať. Preteky sú naozaj nesmierne náročné. Ten okruh skutočne sa preň hodí pomenovanie, tak ako ho nazval Antonín Bartoníček, naozaj vražedný. No ale ťažko si možno predstaviť, že by niekto na vrchol sezóny, na vyvrcholenie celého roka pripravil ľahkú trať. Cyklistika je šport pre celých chlapov. Šport tvrdý a len tí najlepší dokážu uspieť. Bortolami teraz trošku takisto v kríze, za to Joachim Halupčok neustále šliape do pedálov. V roku 1985 získali Poliaci titul majstra sveta zásluhou, teraz už profesionála Lecha Piaseckého. Ten mal dokonca prísť a štartovať v profipelotóne, lenže, ako nám hovorili kolegovia, polskí novinári, Halupčok neprišiel. Prečo? Piasecký neprišiel. Na otázku, prečo, povedali, nechce sa. Zaujímavý prístup.
Štvorčlenná skupina zdá sa akoby trošku prežívala krízu a akoby hľadala sily na to, aby sa dostala bližšie k Halupčokovi. Francúz Pichon, ktorý sa prvý pokúsil o únik, ten nebol úspešný, ale Pichon si nechal dosil na to, aby zaútočil znovu. Poliaci v histórii pretekov jednotlivcov na svetovom šampionáte už viackrát siahli na zlatú medailu. V 73. to bol Richard Šurkovský, v 74. Januš Kovalský. No a potom o 10 rokov, v 85. Lech Piasecký. Toto stúpanie na Montanelo uberá naozaj síl cyklistom. A tí ich už veľa nemajú, veď keď si to tak zoberieme, vlastne tento kopec už absolvovali 12 krát a teraz ho absolvujú 13 krát. Znovu pohľad trošku dozadu, tam je Castro a francúzsky reprezentant Manien, ktorí už sa dostali na úroveň a vlastne predstihli kolumbijského reprezentanta Rinsona. No a táto trojica sa dotiahla na štvoricu pred nimi, na Kriegera, Portolamiho, na Pichona a utvorili tak, a na Andersona utvorili tak 6 členov skupinu. Vpredu je však stále Joachim Halupčok, 20-ročný pretekár, reprezentant Polska. Halupčok pred pretekmi patril k favoritom. Aj sám tréner Antonín Bartoniček ho zaraďoval medzi spolufavoritov. No a hoci ho nebolo zo začiatku vidno, Joachim Halupčok sa ukázal v pravý čas. Bol vpredu vtedy, kedy vpredu mal byť, keď sa začal lámať chlieb. No a snáď otázka pre trénera žien, ktorý tu sedí so mnou, Jaroslava Lacinu. Čo hovorí na tento priebeh? Ako sa preteky začali vyvíjať? Myslím si, že polský reprezentant Halupčok využil momentu, kdy v podstatě ta únava si skupině zapracovala a počítá s tím, že začnou spekulovat na závěrečný spurt a pokud se mu podaří tento kopec, kde ho vidíme právě vyjíždět, je zhruba v polovině, pokud se mu tento kopec podaří vyjet s tím náskokem, který mám, tak mám pocit, že už bude mistr světa. No ale ještě přece na něm bude čekat, až přijde do cíle tohto okruhu, v ten závěrečný poslední okruh. Tam dojde právě k té situaci, kdy reprezentanti, kteří za ním jedou, začnou přemýšlet o tom, aby případným dostižením nebo pokusem o dostižení se nevyčerpali natolik a pak jim nezbyde síla na závěrečný spurt. To je běžná cyklistická taková, dá se říct, nemoc a Halupčok to využil na 100%. Keď jsme se teraz pozrali na Halupčoka, ako odhadujete jeho rezervuár síl? Myslím si, že znova opakuji, že pokud se mu podaří tento kopec vyjet s náskokem 30 vteřin, který měl, tak bude mistr světa. A ještě jedna otázka. Myslíte si, že by se v podstatě ještě čosi mohlo udiať, že by někdo zozadu ještě mohl zaútočit a dostat se blíže k Halupčokovi, třeba do této teraz už 6-člené skupiny? Určitě, toto se může stát, protože není možno, aby 10 nebo 7 závodníků mělo svoji stejnou výkonnost a mám pocit, že ještě se o něco pokusí francouzský reprezentant, který je velice aktivní a myslím si, že zaslouží nejvyšší uznání dneska. Ano, zatiaľ ďakujem. Francúzsky reprezentant sa práve o čo si pokúša, poodskočil od svojich spolujazdcov v úniku. Mal by to byť Pichon, alebo ten druhý Francúz, ktorý skupinu dorazil spolu s Castrom, a to je Manien. Tu je však Joachim Halupčok skutočne šliape na to, koľko kilometrov už má za sebou, neuveriteľnou silou.
Zdá sa, že má vynikajúcu formu. A dvaja Francúzi sa spojili a sú vlastne oni, ktorí sú za Halupčokom, lenže ten ich náskok pred ďalšími dvoma je minimálny. Tá skupina šesťčlenná, to je celkom zákonité a logické, sa v stúpaní trhá. Tam skutočne, ako sa hovorí, cyklista ide za svoje, tam sa nedá kam schovať, tam sa nedá za nikoho schovať, tam proste ide každý tak, ako vie a ako na to má síl. A Joachim Halupčok zdá sa, že síl má ešte dosť. Polská cyklistika, ktorá v tej amatérskej forme samozrejme citeľne utrpela tým, že 14 pretekári sa dostali do profi tábora, do polského profesionálneho celku Exbud, predsa len má zdatných nástupcov. Jaskula a Halupčok, to sú tie dve mená, ktoré sú momentálne lídrami polskej cyklistiky. Halupčok už má stúpanie za sebou, to ešte čaká, záver toho stúpania ešte čaká na šesticu za ním. Anderson stráca. Pravda, zjazd tohto kopca Montagnola môže priniesť úplne iný obrázok. Tam sa táto skupina opäť môže spojiť. Halupčok s náskokom, tam vidíte, ubiehajú sekundy pred trojicou. Tam sú obidvaja Francúzi, teda Pichon i Manien a Dominik Krieger z Nemeckej spolkovej republiky. A ak by sme porovnali štýl jazdy do kopca Joachima Halupčoka a tých pretekárov, ktorí sú za ním, tak vyzerá to tak, ako keby Joachim Halupčok nastúpil na preteky asi tak v polovici, pretože tá jeho sila je oproti sile šliapania týchto pretekárov naozaj veľká. Pozrite sa, oni ešte stále nie sú na vrchole kopca a už majú stratu viac ako minútu. Joachim Halupčok za toto stúpanie urobil novari minútu. Za toto stúpanie na najvyšší bod na trase na povestnom už Montagnole urobil minútu. To je vynikajúci výkon. Kolumbijský reprezentant Rinson už melie skutočne z posledného. Ale je aspoň vpredu. Vyzerá to tak, ako by Žani Longová dala Halupčokovi recept. Tá takisto predpoludním unikla. Jazdila sama a pri jej kvalitách. Bolo vlastne pár okruhov pred cieľom jasné, že Žani Longová musí získať svoj štvrtý majstrovský titul na ceste. Joachim Halupčok. Koľko chýba Halupčokovi do cieľa, varí 14 kilometrov. Možno 15. Záver tohto predposledného okruhu a posledné kolo. A Halupčok do kopca naplno, z kopca naplno. Poliaci sa v priebehu dnešných pretekov dlho spoliehali na Zenona Jaskulu, ktorý jazdil na poprednej pozícii. Nie síce vždy v tej prvej skupine, ale nebol nikdy ďaleko od čela pretekov. Ale Joachim Halupčok, zdá sa, nastúpil v pravú chvíľu. V tej prvej polovici pretekov sa držal trošku vzadu, ale nie až tak vzadu, aby veriac svojim silám nedokázal zaútočiť. A pozrite sa, skutočne je to obrovský rozdiel v štýle jazdy Joachima Halupčoka a skupiny za ním. Tam už niektorí majú zvesené nohy, tam už síl sa nedostáva. Je však pravdou, že ten raketový náskup Joachima Halupčoka vyrazil dých ostatným jeho spolujazdcom v úniku skupiny.
prišiel v pravom momente, vtedy keď, tak povedať, trošku ostatní oddychovali, Halupčok rozkrútil pedále a jeho výsledkom je náskok viac ako minútu 30. Klobúk dolu pred reprezentantom Poľska. Naplno odovzdal všetky sily v časovke družstiev. Stačili však 2 dni na regeneráciu a Joachim Halupčok je znovu vpredu. Mimochodom, poľskí reprezentanti bývajú spolu s československými asi 8 kilometrov nad mestom v pokojnom prostredí penziónu. Lenže naša výprava po výsledkoch tam asi pokoj nemá. A vlastne dôvod spokojnosti môže mať jedine mini výprava našich žien s trénerom Jaroslavom Lacinom. To je reprezentant Poľska Joachim Halupčok. Sa blíži do cieľa predposledného okruhu. Už je v uliciach mesta, už mu zostáva len niekoľko stovák metrov do cieľa predposledného okruhu, no a potom ešte tých 12 kilometrov a ako uvádzajú oficiálne raz 320 metrov, raz 12 kilometrov, 500 metrov. To myslím si nie je až také dôležité. Dôležité je to, že je to okruh, ktorý priniesol nádherné cyklistické súboje a nám je len smutno, že do týchto cyklistických súbojov absolútne neprispeli československí reprezentanti. Ale absolútne. Zdá sa, že kríza našej mužskej cyklistiky má asi hlbšie korene. Pichon, Bortolami na čele skupiny, ktorá jazdí za Joachimom Halupčokom, ten neohrozene vpredu má pred sebou necelých 13 kilometrov. Necelých 13 kilometrov jazdy za titulom majstra sveta. Posledný raz ešte sa bude musieť Joachim Halupčok dostať cez Montagnole, cez ten tiahly kopec. Už je v cieľovej rovinke, už mu zvonia do posledného okruhu. Počkáme si na zmeranie náskoku poľského reprezentanta. Jeho prenasledovatelia sú vzadu a ukazuje sa, že Joachim Halupčok má asi najviac síl. Skutočne ťažko predpokladať, že by z tej skupiny, ktorá je za Joachimom Halupčokom, mal niekto ešte toľko schopností, našiel v sebe toľko síl, aby sa vydal samostatnou jazdou stíhať lídra dnešných pretekov. Vidíte, ten náskok Joachima Halupčoka pri zjazde do cieľovej rovinky sa podľa môjho názoru ešte zvýšil. Bude už varí okolo 2 minút. A predsa Francúzi sa neustále pokúšajú ešte čosi urobiť, veď sú na domácej pôde. Žani Longová dnes pre Francúzsko získala zlatú medailu. Jej mužskí reprezentační kolegovia by ju radi napodobnili. Od začiatku jazdili aktívne, mohutne, povzbudzovaní desiatkami tisíc priaznivcov cyklistiky tejto krajiny. Ale zatiaľ všetkým hodil rukavicu Joachim Halupčok a neviem, či má niekto sílu na to, aby túto rukavicu zdvihol. Tempo je výrazne odlišné, tempo tejto skupiny od štýlu jazdy Joachima Halupčoka. Čas nám nebeží, diferencia medzi Joachimom Halupčokom a touto šesťčlennou skupinou snáď naskočí teraz a ten náskok, pozrite sa, už je asi 200 metrov pred cieľom tohto okruhu, pred skupinu, takmer 2 minúty,
Joachim Halupčok je na najlepšej ceste získať titul majstra sveta, najmä po tom, čo sa pozeráme na to, ako v podstate ťažko jazdia pretekári v tejto skupine. A tým sa ešte môže stať, že v tom stúpaní dlhom viac ako dvojkilometrovom stúpaní sa k ním ešte niekto pridá. Tu je Halupčok. Videli sme v samostatných únikoch dnes Pichona, reprezentanta Francúzska. To bolo príliš skoro na to, aby samostatný únik mohol mať úspech. Potom jazdil mladý Talian Gualdi, asi tri kolá osamotený. No a teraz v závere Joachim Halupčok. Ale ten má náskok, ktorý mu dáva obrovské šance na zisk titulu majstra sveta. Pretekári, ktorí jazdia za Halupčokom, sa vôbec nesprávajú takticky ako jazda skupiny, to znamená, že vôbec nestriedajú. Niekto síce nastúpi, ale tamtí ostatní sa za neho hneď zavesia, ako teraz je vpredu, mám taký dojem, je to reprezentant Nemeckej spolkovej republiky Dominik Krieger, znovu pohľad na Joachima Halupčoka. A tak vlastne tempo skupiny, ktorá za Halupčokom jazdí, sa zvýši len vtedy, keď niekto sa pokúsi ešte odísť aj z tejto skupiny. Je to tempo v šesťčlennej skupine, ktoré je trhavé, ktoré nie je plynulé. No a to samozrejme nemôže nič iné robiť, len nahrávať Joachimovi Halupčokovi. Ten ide tempom pravidelným, je to vynikajúci tempár. Ostatne strieborná medaila olympijských hier v Soule v časovke družstiev, rovnako strieborná tohto roku tu v Šamberi, hovorí za všetky komentáre. A skupina, tá sa úplne roztrhala, sešťlená skupina sa úplne roztrhala, vpredu je Krieger, za ním jeden z Francúzov, myslím, že to je Pichon, ten má sílu takisto na rozdávanie. Potom je tam Castro s druhým Francúzom a Bortolami, reprezentant Talianska. Je to nesmierne náročný okruh a ono, možno by aj cyklisti chceli ešte čosi urobiť, ale síl už niet. Síl už niet, kopce, tie vyčerpali veľa. Dominik Krieger. Za neho sa zavesil Pichon a títo dvaja sú teda najväčšími prenasledovateľmi Joachima Halupčoka. V pretekoch sa výrazne presadzujú mladí. Gualdi, ktorý bol v úniku samostatno, má 20 rokov. Halupčok takisto bude mať len 21 rokov. Dominik Krieger, 20 rokov. A francúzsky reprezentant Pichon, ten má 23. Pichon nastupuje Kriegerovi, vzdialuje sa od neho na chvíľu. Dominik Krieger sa márne snažil chytiť sa cyklistickou rečou povedané do háku. Nepodarilo sa mu to. 2.30 je náskok Joachima Halupčoka. Ak vydrží so silami, ak skutočne, neviem, čo by sa mohlo stať, ak by stratil naraz sily, ale to nejde, tak jedine to by mu snáď mohlo zobrať titul majstra sveta. Zdá sa, že Joachim Halupčok v rozhovore na začiatku sezóny pre poľské noviny nehovoril do vetra,
že jeho túžbou je získať tohto roku titul majstra sveta v pretekoch jednotlivcov. Je na najlepšej ceste. No a naša cyklistika môže susedom z Polska len závidieť. Spomínal som, že odišlo niekoľko pretekárov do profesionálneho tímu. Ani v Polsku nie je tá špička až taká veľká, tá kvalitná špička v amatérskom pelotóne. Ale má Polsko dve superhviezdy. Zenona Jaskulu a Joachima Halupčoka. Ak oni odídu do profi tímu, kto vie, čo bude. Že to sú problémy z Polského zväzu, my máme oveľa iné. A možno povedať oveľa zložitejšie a horšie. Je niečo málo pred 6 hodinou. Už dlhé hodiny krúžia cyklisti po okruhu v Šamberi. Joachim Halupčok na prvej pozícii. Ešte 15 minút a pretekári budú na trase na okruhu v Šamberi celých 5 hodín. A Pichon stále sa o čosi pokúša. Neustále sa snaží dostať sa dopredu. Na Halupčoka to už určite najväčšou pravdepodobnosťou stačiť nebude. Ale Erik Pichon, ak si vybuduje náskok, môže mu to priniesť striebornú medailu. Z tohto záberu máme možnosť vidieť, aký obrovský záujem je o preteky amatérov jednotlivcov. A sotva si možno vieme aj predstaviť, čo sa tu bude diať zajtra, keď budú preteky profesionálov a keď vlastne mnohí priaznivci cyklistiky len dnes do Šambery prichádzajú. Mesto je naozaj preplnené autami, hotely preplnené a autokempingy takisto. Joachim Halupčok ide za majstrovským titulom. Ešte niekoľko stovák metrov stúpania a potom už len zjazd a potom už len cieľ. Je to borec. Ukazuje sa, že Richard Šurkovský, ktorý dlhé roky viedol reprezentáciu Polska a ktorý teraz vedie profesionálny reprezentačný výber Polska alebo profesionálny celok Exbud, urobil výbornú prácu a trénerovi Václavovi Skarulovi zanechal výborné dedičstvo. A Poliaci sú samozrejme vďační Richardovi Žurkovskému i trenér Václav Skarul po striebornej medaili v časovke družstiev na 100 km nemohol na spoločnej fotografii okrem trenera Skarula chýbať ani Richard Žurkovský. Richard Žurkovský bol vždy zástancom tvrdej práce. A keď bol reprezentačným trénerom, jazdil na tréningoch s cyklistami a nič im nedaroval. Aj to je určite výsledok toho, že Joachim Halupčok je v tomto momente, obrazne povedané, niekoľko kilometrov od titulu majstra sveta. A tu je Pichon. Pichon, ktorý sa vzdialil Kriegerovi, je na druhej pozícii, Krieger na tretej. Že by sme už videli medailistov.
doteraz najvýraznejšie umiestnenie v pretekoch jednotlivcoch jednorázových Joachima Halupčoka bolo 7. miesto na majstrovstvách sveta juniorov. Teraz v seniorskom pelotóne má blízko zlatej medaily. No a čas beží, čas Joachima Halupčoka, respektíve strata druhého muža v poradí, Francúza Patrika Pichona. Ten má ešte stúpanie pred sebou, záver stúpania pred sebou, kdežto Joachim Halupčok už letí doslova trieli dolu z kopca, on už je na tom ďaleko lepšie. Myslím si, že je s definitívnou platnosťou rozhodnuté. Poľskí reprezentanti už môžu pripravovať oslavy. A tam sa mihol Miroslav Lipták. Miroslav Lipták, ktorý jazdil ďaleko vzadu. Ťažko povedať, či už preteky vzdal, alebo ešte na okruhu jazdí. Určite sa trápi. Lipták, Štix, Ivašíček si verili viac. Veriť si, to je jedna vec. Každá viera vo vlastné sily musí byť podopretá aj vysokou výkonnosťou. Československé reprezentanti výkonnostný cieľ umiestnenie jednotlivca do 8. miesta nesplnia. To by snáď nebolo ani také zlé. Ide o to, akým spôsobom sa tu v Šambery ukázali. Vôbec nie spôsobom, na aký sme boli zvyknutí tých predchádzajúcich dvoch rokov, keď československých reprezentantov a dresy s trikolórou bolo vidno. Patrik Pichon, tohtoročný víťaz pretekov Bohemia. A tam, ak si spomínate, vlastne Pichon vyhral preto, pretože náš domáci pelotón a najmä reprezentačný tím išiel takticky tak, ako sa na pretekoch nemá. 2 minúty 30 je strata Pichona na Halupčoka a je to všetko jasné. Joachim Halupčok si ide po titul majstra sveta. Zopakujem ešte raz, v 73. v Barcelone vyhral Richard Šurkovský. Na druhom mieste bol Stanislav Šozda. V 74. vyhral Montresi Januš Kovalský. Druhý bol Richard Šurkovský. V 78. získal striebro na Nürburgringu Krištof Sujka. A v 85. zlatú medailu Lech Piasecký. A ešte v 79. druhé miesto pre Jana Jankieviča. Proste poľská cyklistika v histórii vždy vedela pripraviť cyklistov na to vrcholné podujatie a tam Joachim Halupčok predstihol jedného zo svojich reprezentačných kolegov. Bol to s číslom 259 Cezary Zamana. Cezary Zamana povzbudivo sa pozrel na Joachima Halupčoka. On sa dobre neumiestni, ale pre Polsko Joachim Halupčok medailu získa. Halupčok už má za sebou aj to druhé mierne stúpanie na Mont Carmel. Už naozaj ide len a len dolu z kopca. A Patrik Pichon na druhej pozícii. Pred dvoma rokmi triumfoval vo Filachu Richard Vivien. Možno si spomínate na preteky vo Filachu. Tam takisto jazdila skupina vpredu, kde bol aj náš Ľudek Štix a kde vlastne Vivien sa dlho vozil, aby potom v záverečnom špurte nastúpil. Tento raz Francúzi zvolili trošku inú taktiku. Od začiatku ich bolo vidno vpredu. Snáď aj preto, že sú pred vlastnými divákmi,
a preto sa chceli neustále ukazovať na čelných pozíciách. A Pišón, ak do cieľa príde a získa striebornú medailu, čo by už mu takisto nemalo ujsť, tak Pišón si tú striebornú medailu zaslúži mierou absolútne vrchovatou. Joachim Halupčok už je opäť v uliciach Šambery. S náskokom 2 minúty a 30 sekúnd jazdí sám vpredu a zlatá medaila bude putovať do Poľska. Pretože Halupčokovi už zostáva naozaj len veľmi málo z tých 187 kilometrov, ktoré dnes musel absolvovať. Zrušenie v cieli narastá, pretože o chvíľu budeme vidieť na cieľovej páske tohto muža. Joachima Halupčoka, 20-ročného reprezentanta Poľska, ktorý vybojuje pre svoju krajinu ďalšiu zlatú medailu z majstrovstiev sveta v pretekoch jednotlivcov. Halupčok, ktorý sa nenechal na začiatku zrušovať únikmi Francúzov a Talianov, ktorý kontroloval pozíciu, aj keď trošku z väčšej vzdialenosti zaútočil v pravý čas, bol pri tom, keď sa lámal chlieb a takto so zdvihnutými rukami ide Joachim Halupčok pre zlatú medailu. Richard Šurkovský sa už postavil na stoličku a tlieska svojmu bývalému zverencovi. Obrovská radosť v poľskom tábore. Joachim Halupčok, zlatá medaila pre Poľsko a tu je Patrik Pišón. Patrik Pišón, ktorý o 2,5 minúty by sa mal objaviť takisto v cieli. Získa pre Francúzsko striebornú medailu. No a tým tretím, ktorý sa ešte zmestí na stupeň víťazov, by mal byť reprezentant Nemeckej spolkovej republiky Dominik Krieger. V lani v Soule obsadila Nemecká spolková republika v pretekoch jednotlivcov druhé a tretie miesto zásluhou Gröneho a Hena. Dominik Krieger by samozrejme chcel nadviazať na túto dobrú tradíciu. Takže dlho sme ho nevideli, je možné, že predsa sa len na Kriegera niekto dotiahol z tej skupiny pôvodne 7 členej. Čo povedať celkovému priebehu pretekov? Priniesli naozaj nádherné cyklistické súboje, dramatický priebeh. Ukázalo sa, že len tí najlepšie pripravení sa mohli na tomto nesmierne náročnom okruhu presadiť. Tí, ktorí si len mysleli, že sú dobre pripravení a sem treba zarátať aj našich reprezentantov, tí dnes neúspeli. Neúspeli naši, neúspela reprezentácia Sovietskeho zväzu, neúspeli reprezentanti Nemeckej demokratickej republiky. Taliani, ktorí boli stále vpredu, stále sa ukazovali, nakoniec pri tom záverečnom rozdávaní kariet hýbali. Ale svoje si na trati odrobili. Vydali všetky sily, že to nestačilo na najlepších, za to im nikto nemôže nič vyčítať. Nás mrzí len tá odovzdanosť a ten odovzdaný spôsob jazdy československých reprezentantov v dnešnom pelotóne. To mrzí najviac. Patrik Pišón doláva záverečné metre pretekov jednotlivcov na svetovom šampionáte v Šambery a po predpoludnejšej zlatej medaili Žany Longovej získa pre Francúzsko druhú medailu dnes, tentoraz striebornú, na veľkú radosť tých tisícov priaznivcov tohto športu z hostiteľskej krajiny. A pozor, za Pišónom tvary 100 metrov vzdialený